Neviem, kto chýba. Daj rollček, či tu je heal. A ja som heal. OK, jeden damage. Aha, ten tretí u mag. Jošiška, a co říkáš na trenčanské fazole? Ta na starý, ten tretí mag. A s čím? Nebol iba tak nastrčený. Počkej, buď ticho teraz na chvíľu. Nebol nastrčený ten tretí mag? To neviem, je to ten Zontine. Jo, je tu už. Dobre, okej. Okay. Takže idem ja na miny, hej. Ostatný rozdiel, prevedete pokus. Ten Pala Miner mi zniel, on má ešte iba výci, tuším, takže jemu by ste mohli dať rýchlo dole. On to ostane na hrbe? Tu asi budú musieť ja, tam. Ty tam dáš Skype toho vodora? Jasné, ja som vyzval, takže to pôjde, pôjde. Tak ja tam tu zostanú, ale bežte, neviem, asi PSK. Jasné. Je ten Mozdor na majinách? Jasné, jasné. Tak ja možná skúsim... Dobre. A to nie, no neviem. Niko si to nie. Dobre, som dole. Dačo mi to nefunguje na matrach. Tak ak ste rechneš, tak píš na farmu, prosím, nie? OK, ja zabijem. Dobre. Ale na zvyšom, čo mi to nejde. Jak to PSK? Máte nejakú šanci? Už stavujem. Vyskúšam ešte tie majiny. Ostanú na tej farme? Nie, neostane takto. Tam mi tam bol, že tam dám, len mi tam neostal tento. Však je tam teraz ten skúl. No veď nefáči ma. Ale ja som bil. Tak ale majú 3 baby ešte, že... Takže my nebudeme depovať ani ne? Lightness. A kto je prvý hýli? Ani. No koko, teraz mám veľa 5 sekúndov. Poďte rekno na farme. Poďme bejko. Čo máš, nie? Poďte. Dvaja na majňoch. Škoda, bol som mal toho rovne. Rovne aj mag mu tam prišiel pomoc. Už aj ho nemá, len pomohu, nie?
Ale mám tady mladiny na farmu. User, your channel stopped recording. Teď ti dám kde mori, teď tam paladin, s pulhápem. S pulhápem. Zombie, nechceš, nechceš. Nemáte něco hrát na běrku? Ten zombie nejspíš není testu, ten spadá. Ale on bol bežný, čo on pozerá na mňa, jak ja pozerám s rogerom a nič nerobí. Oni to sú tvoji. Nikto nejala na bejku, nič nejala, nerobí, vypnutý. No nič nerobí. Ty tam je na tom bejsku. Dobre, takže sme ohrať a menej zombi nie je off. Ako sa vám podarilo nechať tie dobré farmy? Môžem sa tam reportnúť za Vigrate? Nie, ale môžeš reportnúť toho maga. Čo robíte na tej farme, keď ti vy neviete udržať? Však je naša čuž. Čo je naša chlapi? Tradične mám na autistom. Mám BF. Ale BF nechám to všetci, takže ho neudržím. Nič tam farma nebude? No, prišlo ich klik, že ja si tiež chcel zaplieť hero. No je to na dobrej ceste, ďakujem pani. Ste imba.
Rolo prvý damage je super. Na koho by si čakal prvého pinta čaka? No veď hej, už len potom pincek element. Ten jedí nakladá viac. A ten sminiar sa dal na do alikov chvíľu, prezadil som mu všetky figle a potom išiel späť na ordu. A teraz nám fokusuje. A help na BF-ka. Nupa.